Čaute kamaráti, ako sa máte? Keď som bol v Prahe v 2012, tak bol som mladý, plný energie, mal som 22 rokov a v kuse som vám rozmýšľal nad tým, že aké sú všade krásne slečny, toľko krásnych žien je v električke, na ulici, v klube, v bare, v škole a tak ďalej, že chcem nejakú zbaliť, proste chcem mať nejakú frajerku, proste chcem mať veľa frajerov, chcem proste sa baviť s ľuďmi, chcem sa baviť s ženami, chcem sa zoznamovať a tak ďalej. To som proste akože dokázal oslovať úplne cudzie ženy na ulici, lenže som to nerobil. A tak som na tom iba potom v kuse rozmýšľal. Stále som na to myslel, stále som si hovoril nejaké proste scenáre v hlave, že ako by to asi mohlo vyzerať, lenže nikdy som to reálne nerobil. Až potom som si povedal v septembri, že vieš čo, že idem proste do toho, že aj keby horelo, tak to spravím, že si idem sa proste baviť s holkami, idem ich pozvať na rande, idem im povedať kompliment, idem byť proste taký sexuálny, taký mužný, sám sebou, byť vtipný, cocky funny. Začal som takto žiť reálne, začal som to robiť, začal som páliť holky. Spal som nejaké 3 holky za týždeň. Až som si normálne uvedomil po čase, po tejto skúsenosti, že to nie je to práve pre mňa. Že vlastne je to fajn, ale že akože fakt to nie je také super, ako sa to zdá byť na vono, ako to vyzerá na videách a tak ďalej. Vlastne je lepšie mať taký dlhodobý stabilný vzťah, lásku, niečo také hlbšie. A tak som proste sám to vykašľal a začal som opäť akože žiť taký ten normálnejší život. A som sa začal opäť venovať iným veciam, ďalším veciam, som sa proste posunul ďalej za to. Takisto som sa niekedy rozmýšľal nad tým, že aké je super žiť zdravo, aké by to bolo super raz jesť surovú stravu, aké by to bolo raz super mať odšťavňovač a odšťavňovať, aké by to bolo raz super jesť ovocie, zeleninu a také veci. Lenže ako keby som nevedel to robiť, proste som na tom uvažoval, bolo to super myšlienka, raz som pozeral ľudí na internete, ako to robia, ale ja som to až tak nerobil. A potom si moja sestra kúpila odšťavňovač a ja že wow, že už aj ty máš odšťavňovač, že to je normálne to, čo vidím na videách, že to je realita, že ja môžem mať akože reálne ten čus doma, že wow, tak som to spravila ja. Kúpil som si odšťavňovač, začal som odšťavňovať, začal som jesť zdravo, začal som jesť surovú stravu, potom som v kuse myslel na to, že aké to je asi jesť 100% surovú stravu. A po pol roku na to som začal jesť 100% surovú stravu, aj to som si skúsil posty, až potom som proste zistil, že OK, je to všetko super, chápem tomu, už to nemusím čítať, už to nemusím pozerať videá, už to je proste niečo, čo mu rozumiem, čo som sám zažil a môžem ísť ďalej. A môžem uvoľniť svoju mozgovú kapacitu na nejaké nové veci, na nejaké ďalšie veci, opäť sa niekam v živote posunúť. A to je dôležité, kamaráti, v živote. Keď chcete niekam ísť, máte chuť napríklad odísť z práce a cestovať, tak treba proste to vykonať. Ja som tiež takto, odišiel som z práce a išiel som do Indie na 5 mesiacov a som cestoval po Európe 3 mesiace stopom, cez couchsurfing za 5 eur na deň. Netreba nad tými vecami rozmýšľať, ako veľa ľudí, iba nad tým rozmýšľa, ale nikdy to nevykoná. A potom sa iba zaseknú v tom bode, že iba nad tým rozmýšľajú a v tom bode môže byť zaseknutý aj 10-20 rokov. Nie, treba proste nabrať odvahu, nabrať kuráž, odložiť si 500 eur na bok alebo 1000 eur, odložiť si 2 týždne voľna a proste to vykonať, aj v malom. Keď chceš napríklad spraviť biznis s donáškou surovej stravy alebo s niečím takým, tak vezmi si proste 2 týždne voľna, nájdi si kontakt na Facebooku, donášaj tú surovú stravu, peč koláče, peč zdravé jedlá, rob smoothie, mixuj veci a tak ďalej. Rob to s ľuďmi, zistíš, že aha, ono to je v skutočnosti oveľa viacej práce, ako som si myslel. Aha, že asi pracovať 8 hodín denne, 7 dní v týždni je pre mňa. Skúsim vám makať, mám nová práca, stále iba to isté dookola, proste je to veľa driny, je to veľa hmotného, proste že ja som radšej na iné veci. Nie je tak veľa peňazí, ľudia, s ktorými to robím, nie sú takí super, ako by som chcel. A predsa je radšej mať nejakú inú prácu a sa na to vykážeš a ideš ďalej a uvoľníš svoju myseľ a proste svoju životnú cestu pre nové možnosti. Čiže dôležité je nebyť zaseknutý v tej jednej veci, ale to uvoľniť a potom môžeš ísť buď v tom ostane, že je to super, že ješ surovú stravu celý život a v kuse to rozprávaš, že je to super, alebo sa opäť posunieš niekam ďalej. Ja napríklad teraz som v takom bode, že som si uvedomil, že je to super mať lásku, je to super jesť zdravo, je to super proste snívať o veci a tak ďalej, ale predsa len najlepšie je konať. Čiže ja teraz chcem konať, chcem cvičiť, chcem mať svaly, chcem plávať, chcem byť otužilý, chcem mať peniaze, chcem užívať si hmotný materiálny svet, chcem mať veľký dom s záhradou, s bazénom, s trampolínou, auto a tak ďalej. Čiže ja teraz idem za tým, reálne za tým idem a pôjdem za tým tak dlho, že to získam a potom buď to budem mať a budem za to vďačný, alebo si poviem, že aha, že predsa len je to nuda. Robiť každý deň 100 klikov a každý deň tráviť 2 hodiny vo fitku je nuda. A proste pôjdem ďalej, vieš. Pôjdem opäť ďalej, vieš. Ale je to lepšie, keby si tam tým iba rozmýšľal.
Chápem, že kamarát nemyslí na tým vkuse, nebuď písať iba jasné, že mám taký sen, mám takú víziu, že možno o rok, možno o 2 roky to splním, ale chod za tým. Povedz, že teraz jasný plán, si to napíš, business model a vykonaj to. Chod za tým. Tak ako ja teraz skočím do tejto studenej vody, aj keď je 31. mája a ešte stále nie je dosť teplá, ale ja sa odvážim a skočím do nej. Pozdravíme zo Ženevy, kamaráti. Keď chcete, môžete žiť v hociakom meste na svete a môžete robiť hociakú prácu na svete, ako len chcete. Všetky možnosti sú tu iba pre vás. Držte sa.